daj mi like, daj mi odber, daj mi follow. Dámy a páni, vítajte pri dnešnom videjku. Dnešné videjko bude trošku iné, keďže jednak môžete vidieť aj počuť, že mám mikrofón v ruke. Pretože čo sa mi stalo, pokazil sa mi stojan na mikrofón. Pokazený stojan mi pokazil stôl. Takže celé zle, hej. Asi som teraz buchol do mikrofónu, sorry, ak buchnem párkrát do mikrofónu, ja si to nejako neuvedomujem. Či je to videjko také špeciálne, ak kričím, tak fakt sorry, ja neviem, či mám takto a takto hovoriť a mať proximity efekt. Alebo takto hovoriť, alebo ho mať takto poďaleko. A few inches later. Čím je ešte ďalej toto videjko špeciálne je tým, že... Čím? Že som tu ja znovu opäť. Samozrejme, že toto video je špeciálne tým, že tu mám na testovku túto novú kameru s autofokusom, teda s novým autofokusom. Dúfam, že ma to zaostruje, jak má. Dúfam, že teraz, keď si dám takto ruku, tak som zaostrený. Okay. Takto, áno, takto som zaostrený. Aj takto, som furt zaostrený. Takže môžete vidieť, že je to úžasná vec na autofokus a síce nerobí to taký dobrý bokeh, ale je to fajn, uznajte. Doteraz som mal taký problém, že keď som sa len trošku pohol, či už dopredu alebo dozadu, bol som rozmávaný a bolo celé video zle. Dobre, dovolte mi si takto trošku vyložiť nožičky a takto porozprávať. Dobre, dajme páni ďalej. Mám tu takúto matematickú hračku. Ak mi to i počítate, tak budem vám veľmi rád. Podľa mňa sa to počíta tak, že zátvorka má vždy prednosť. Takže 2 plus 2 je 4. A teraz neviem, či sa prvé násobí alebo delí. Ak sa prvé násobí, tak 2 krát 4 je 8. A 8 delené 8 je 1. Ale ak by to bolo, že 8 delené 2 je 4 a krát 4, no ja neviem. Fakt, je víkend a na matematiky je extra moc. Ďalej, čo som také chcel povedať, je to, že ako môžete vidieť tento mikrofón, čo držím v ruke, tak sa mi pokazil ten stôl, čo som spomínal, a to bude aj dôvod, prečo budem určitú dobu, netuším presne, koľko to budem používať. Dúfam, že Ježičko mi priniesa nejaký stan na mikrofóna. Budem používať mikrofón na kamere, nie tento, lebo momentálne táto kamera nemá žiadny mikrofón primontovaný. Ale budem, nie je to Rode, nejaký dobrý mikrofón to je. Nejaký mikrofón na kamere, posnažím sa to ešte nejako potom upraviť ten zvuk, aby to tam nebol nejaký extrémne veľký šum. Ale zase nemôže tam byť nulový šum, lebo potom to odrezáva určité decibely a zvuky. Napríklad, ja som s tým mal taký problém, keď som ešte točil na tento mobil. Ja som vlastne ho používal ako mikrofón. A jak som natáčal cez ten mobil, tak ono to malo dosť veľký šum, keď som to trošku zvýšil tú hlasitosť v tom mobile. Tak som tam dával totálny noise background removal, že to odstránilo absolútne celý šum. A potom to video vyzeralo tak, že bolo úplne ticho, a keď som išiel niečo povedať, tak tie prvé hlasy, slova, tam neboli. Že bolo to také umelé. Aj celkovo ten zvuk bol taký umelejší a... Umelejší a nebolo to moc dobre. Takže skúsim to nejako vybustovať, nejako sa s tým skúsim vyhrať. Možno tam dám autotune, možno budeme vedieť spievať. A možno môžeme spievať aj dneska. Kde to bolo? Tak jak za pár rokov možno zmyslím naše skladby. Tak srdce na dlani, nech vidíš, že ho ďalší. A dívaj sa mi do očí, sú červené karmín. Trošku som sa nechal uniesť, lenže není mi rozumieť, lebo... Moje hlas. Dobre, ďalej, čo také? Ešte tu máme na topiku. Čo? Môžem niekedy spraviť jak PewDiePie, že natočím spomalené video a dám ho dvojnásobne zrýchlim. Dobre, čauko, majte sa fantasticky, krásne, úžasne a pa.